Užite si večer plný vtipov. Viete, prečo ide policajt do garáže s obuškom? Chce dobiť batériu. Mariana Ďurianová. Ja mám niekoľko policajných historiek, ale nie sú úplne publikovateľné. A Peter Baťáni. Príde policajt do drogérie kúpiť si dezodorant. Predavačka sa ho opýta, chcete guľkovi? Nie, pod pazuchy. V hudobno-zábavnej show Si počula, že tento rok budú Vianoce v piatok? Dúfam, že to nebude 13. Ktorá vás baví? Vtip za stovku. V piatok o 20:40 na Jojke.